Zdravím všetkých fanúšikov. Si ukážeme, jak spraviť green screen power direktore ako snajperku. Dajte si ten green screen, ak chcete, MLG. Ja ho nájdem. Kde ho mám? Tu. Screen. No. Potom, dajte si nejaké nahraté video, kde hociaké video, napríklad toto. Až toto direktoru. No, dávaj. Haló, no. Dajte si tu na prvú lištu, alebo na druhú, to je jedno, akú lištu dáte. Priťahnete to aspoň na tlačí takto. Potom raz minimalizujete, dáte si ten efekt. A dáte to pod to, alebo kde chcete. A na to kliknete. Klikajte, dokedy sa vám neukáže takáto tabulka. To je chroma key. To zlačíte a namiate sem. A máte to. Potom máte takéto štvorčeky, alebo takéto debiliny. Potiahnete to a sa vám to zmenšuje, tým to otáča. Ja to napríklad sem, aby to strelilo do očí. Potom to zavriem, dám áno. A teraz to mám hotové. Aha. No a máme to video. Kde je tam green screen. Ak chcete, aby sa to video točilo, proste dáte iba video. Kliknete, dáte Power Tools, video, crop video. A ak chcete, aby sa to video točilo, ja to nechcem, ale aby sa to video točilo, dá to točiť, dáte OK a máte točiace video a MLG. Ak sa mi bude, dajte like a nedajte dislike a čus!